Zdravím vás pri novom videu. Som v Nemecku na dvojke, asi 80 km od Hannoveru. Je štvrtok ráno, pred chvíľou som vyrazil. Mohol som pondelok naložiť v Bratislave vlastne transformátory, bol som Nordhorne, vyložil som v stredu, včera, a to mi našiel nakladku. Mi naložili 3 bagere, potom takú kabínu, však vám to pôjdem natočiť potom, keď budem robiť prestávku, aj tak to musím ísť kontrolovať. Dlho som sa neozval s videom, lebo však stále tie isté destinácie chodím, stále tie transformátory, takže není čo točiť nové. Tak to preto, ne, že by som to zanedbával nejako, ale nemám čo. Takže není to, že to zanedbávam, ale tak nemám tu čo točiť. Keď idem aj takouto cestou, no čo tu budem točiť? Akurát, že henten má zapaté hmlovky, keď svieti slnečko pomaly. Takže tak asi toľko zatiaľ a potom pôjdem natočiť tie bagre, čo som vlastne naložil. A uvidíme, keď po ceste bude niečo. Ale pochybujem tuto v Nemecku, že bude volačo okrem zábieh a kolón a takýchto vecí, lebo to je to sama zápcha, sama kolóna. Ja včera som stal na platenom parkovisku, večer už nebolo kde postáť. A zdvihli to dobre, už to stojí 20 €. Väčšinou, no, už som minule stál, tuším, som 12 € platil. Ale a ešte si musíte aj záchod platiť, aj všetko. Aj slnečko nám pekne vychádza. Takže no tak som tu na bývalej hranici NDR a NSR, Nemecká demokratická republika, Nemecká spolková republika. Oni sa, tuším, v 89. alebo 90. roku sa potom spojili. A tu je takýto Grenzdenkmal sa to volá. Takáto pamiatka na to. Že ideme, ešte natočím tie bagre kamióne, čo som slúbil. Ideme to pozrieť. No, tak takto to tu má naložené. Tie bagre. Toto je takýto väčší. Tak zoberiem taký záber. A tretí je tuto. A ešte je tam kabína. A to som mal sám dávať hore a ja som to odmietol. Ja na to nemám papiere, ja neviem s tým jazdiť. Takže bol taký dobrý Nemec, kolega šofér tiež mi to tu naložil. Teda gurtne sú dobre, skontroloval som ich a ideme, pokračujeme v jazde. Kľúčky mám v kabíne od toho. Ešte je tu takáto kabína. A 3 lyžice k tomu ešte tu sú. 3 lyžice. No tak ja vás zdravím, pekné ráno. Ja som v Prahe. Včera som zabil z Nemecka do Česka. Z českej strany boli zatvorené 2 tunely v oboch smeroch. Libochec a Panenská, či jak sa to volá ten druhý. A bolo tam až skoro podrážďaný, tam bola kolóna, keď som išiel. To vede, tak by som bol išiel cez Šebík, cez horu svätého Šebastiána. Tady by som bol možno s menším zdržaním prešiel. A takto som 4,5 hodiny išiel nejakých
25 km. Samozrejme, že sme boli vykazaný smer na tie Bundesky von, takže tam to celé viazlo. No ale ja som došiel aspoň tuto pri Prahu, už som odstavil a no ostalo mi z 15 hodinového, teda z 10-novej jazdy mi zostalo 40 minút a z 15-kového výkonu mi ostalo 20 minút. Takže tak. Už teraz idem do Hradca Králové. Idem vyložiť tie pagre, čo mám naložené. A už mám aj robotu aj naspäť, takže ideme pomaličky, no. No, takže vykladám to. Teraz tí chlapí idú, ale tak ten tu som na mieste. Chlapi mi to povolili, že to môže natočiť. A je takto. A ešte tu máme jeden takýto menší. Dobre, idem spraviť poriadky a ideme na nakladku.